Krišty! I po chceš ty! Ahoj, Krišty! Krišty, nemáš pošva! Nemáš pošva! Nemáš to pošva? Nemáš. Mám, ale nikdy viac na to nebudem. Opo, nejdem. Opo. Už to Dominik by mohol ísť, nemá to. Alebo som ešte... Ale sám ešte. Ale sám hojí. Tak ideme na autička, môžeš ísť so mňou. Mamina vraví, že mám ísť s tebou. Krištof sa ako bojí. Ten chlapček sa tam bojí. Takto som pišťala ja. A potom si skoro. Ja som ešte aj horšie. Ja som aj horšie povedala. Tak to niekomu kúpiš. Však má. Dominik, volá ti mama! Volá ti mama! Ania! Nehaj ho. Ja som pišťala ešte horšie. Ale nám to dali rýchlo. Im to ide takisto ako nám. To je pravda? Hali je lepšie. Kedy ďalší gest? Tam som... Aj na budúci rok bude nové. Hej, na Haligali som aspoň nekričala. Bola kedy, málka. Počujem tvoj piskodia. Ja si... Kto viac si pišti, ten chlapčík alebo ty? Ja. No poď rýchlo, už sa končila.